Vítajte pri novom videu. Tentokrát sa pozrieme na UFC a konkrétne na Slovákov a Čechov, ktorí sa v tejto najprestižnejšej MMA organizácii predstavili alebo aktuálne v nej pôsobia. Najskôr sa pozrieme na Slovákov a ako prvého si predstavíme Ludovita Kleina. Ludovít Klein má aktuálne skóre 20 výhier, 4 porážky a 1 remízu. Dve z týchto porážok si pripísal v UFC, napriek tomu sa jeho pôsobenie v tejto organizácii dá hodnotiť kladne. Klein sa do UFC dostal po sérii dobrých výkonov v organizáciách Octagon a XFN a v roku 2020 dostal pozvánku priamo do zápasu na turnaj UFC 253 proti Shaneovi Youngovi. Tento zápas dokázal vyhrať na KO už po minúte a 16 sekundách. Celkovo má Klein v UFC skore 4 víťazstva, 2 porážky a 1 remízu. Aktuálne ťahá sériu 4 zápasov bez prehry a stúpa rebríčkom smerom nahor. Druhý Slovák a zatiaľ aj posledný je Martin Budaj. Budaj má pozitívne skóre 13-2, bohužiaľ jeho posledný zápas skončil prehrou. Do UFC išiel Budaj v roku 2022, potom čo úspešne zvládol Dana White Contender Series a ešte predtým si dokázal dokonca aj vybojovať titul v Octagone. V UFC má momentálne na konte 5 zápasov, prvé 4 dokázal vyhrať a vďaka tomu sa na chvíľku aj dostal do top 15 rebríčka ťažkej váhy v UFC. Po 4 výhrách ale prišla teda prehra v tom poslednom zápase so Šamilom Gazievom a jeho aktuálne skore je teda 4-1. Prvým Čechom, respektíve Čechom a Slovákom vôbec v UFC je Carlos Terminátor Vémola. Carlos Vemola už dlhšiu dobu neposobí pochopiteľne v tejto organizácii a aktuálne ho dlhodobo výdame v Oktagone, kde je aj momentálne šampión poloťažkej váhy. Vemolov prvý zápas v UFC sa odohral ešte v roku 2010. Celkovo má na konte 6 zápasov, ale negatívne skóre 2 víťazstvá a 4 porážky. Carlos Vémola sa ešte pár rokov dozadu pomerne jasne hlásil o návrat do tejto organizácie. Bol to najmä pred zápasom s Atilom Vegom, ktorý bol označovaný ako zápas storočia. V tom čase držal sériu 11 zápasov bez prehry a je možné, že ten návrat do UFC bol naozaj veľmi blízko. Prehrá v zápase s Atilom Vejgom však akékoľvek možnosti ohľadom návratu stopla. Druhým českým zápasníkom, ktorý sa predstavil v UFC, bol Viktor Pešta. Viktor Pešta sa predstavil v UFC v rokoch 2014 až 2017, kedy si pripísal na svoje konto 5 zápasov, ale s ešte negatívnejším skóre ako Karol Zvémola. Výhra dokázal jeden jediný zápas a 4 ďalšie prehral. Aj Viktora Peštu sme videli v domácich organizáciách, v Octagone si dokonca vybojoval titul v poloťažkej váhe, ale od tej doby sa vydal opäť do zahraničia a momentálne pôsobí v KSV. Lucie Pudilová je jediná z nášho zoznamu, ktorá sa do UFC dokázala prebojovať už druhýkrát. Jej prvé pôsobenie bolo v rokoch 2017 až 2020, kedy počas 7 zápasov mala skóre 2 výhry a 5 porážok. Následne na to sme ju vydávali v Oktagone, kde podávala veľmi dobré výkony a vďaka tomu si vyslúžila aj návrat do UFC. Momentálne si pripísala ďalšie 3 zápasy v UFC, zo so skóre 1 výhra a 2 porážky. 6 zápasov v UFC má Čech David Dvořák. Zápasník pôsobiaci v mušej váhe začal svoje pôsobenie v roku 2020. Na úvod vyhral 3 zápasy, ale odtedy sa mu prestalo dariť a ďalšie 3 zápasy v poradí prehral. Momentálne teda jeho bilancia je po 6 zápasoch vyrovná 3-3. Najvýraznejšiu stopu v UFC rozhodne zanechal zatiaľ Jiří Procházka. Jiří Procházka prišiel do UFC ako šampión Rizinu a jeho aktuálne skóre 29-4 hovorí o tom, že patrí medzi veľké svetové hviezdy. Procházka má na konte zatiaľ iba 4 zápasy v UFC, ale už dokázal bojovať aj o titul a ten dokonca v zápase s Gloverom Tejšerom aj dokázal vyhrať. Po dlhšom zranení sa vrátil žiaľ s prehrou pri ďalšom titulovom zápase s Alexom Pereirom. Posledný český zástupca v UFC je Teresa Bleda. Mladá bojovnička má aktuálne skôre 7 víťastiev a jednu jedinú porážku. Tá prišla v jej premiére v UFC proti Natálie Silva v roku 2022. Od tej doby sa jej podarilo vyrovnať si skóre. Aktuálne má po dvoch zápasoch skóre jedno víťazstvo a jednu prehru. Toto bol taký krátky prehľad Slovákov a Čechov v UFC. Ak by ste chceli vedieť nejaké podrobnejšie informácie o jednotlivých zápasoch v UFC, či už zo strany slovenských alebo českých bojovníkov, môžete mi to napísať do komentárov. Takisto mi môžete napísať, že kto podľa vás sa ako ďalší prebojuje do tejto najprestížnejšej MMA organizácie. Kandidátov na Slovensku aj v Čechách je viacero, ktorí by mali na to potenciál, takže som zvedavý na vaše tipy. V mojej strane je to tým pádom všetko. Ja vám ďakujem za sledovanie a verím, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Ahojte!